Takže čus. A toto je vlog číslo 1. Lebo ste hlasovali na druhom kanáli, že chcete vlogy. Tak budú vlogy. OK, ideme na to. A dneska by som chcel urobiť taký vlog. Mám predstaviť, že čo ideme vlastne robiť. Ideme robiť cable management a urobiť si setup. Lebo po minulom videl som sa trochu naštval na svoj cable management. Bol fakt strašný. Všetky káble, napríklad už aj takto podložku som si dal, lebo to sa nedalo pocítiť, kde boli káble všetkamo. Takže už som si kúpil aj takúto vec na viacej adapterov a ideme na to. Čiže prvú vec, čo by som chcel spraviť, je určite cable management. Ježiši, dneska sa mi fakt nejak nedarí. Tu dole, ako môžete vidieť, mám tu takúto vec, predĺžovačku a toto by som rád odmotal toho. A dal sa takto pekne. Dobre, to snáď funguje. Ja viem, nie som nejaký moc dobrý v cable managemente. Je to zdĺhavé, ale lepšie jak nič, kámo. Dobre. Ja viem, tieto vlogy budú úplne random videa. Už to tak vidím, kámo. Dobre. Myslím, že tam vidíte trochu aspoň niečo. Vidím, že tam je tma, tak ja vám tam zasviením trochu svetla, aby ste aspoň niečo videli. A snaď to bude lepšie ako predtým. Myslím, že to je trochu lepšie, nie? Dobre, myslím, že to je trochu lepšie. Toto neviem, ako urobím ešte. To dáme asi sem, lebo toto zaberá milión miesta. A teraz musím ísť. Dobre. Ja viem, že tu není prakticky moc miesta. Dobre, musím ísť na druhú stranu. Dobre, čiže sme tu. Skúsime nejak toto pritiahnuť, to by sme mali aspoň takto toto poťahať nejak. Tuto budú takto viesť káble, všetky OK. To by mohlo ísť. Toto by mohlo byť takto. Neviem. Toto by sme mohli trochu odsunúť takto. Veci to. Dobre, možno teraz by to išlo. Že susedia furt vysávajú. Vždy, keď robím nejaké video. A ináč ďakujem za 27 odoberateľov. Je to veľký náskok.
verím, že spoločnými sílami dáme 30. Ja už robím tuto, tak ja vám ukážem, čo tu robím. Cca aspoň trochu. Nech to vidíte nejak. Nechce v obraze. Dobre. Čo je zás? Neznášam to je veľké. Nech tu je aspoň tak, trochu. Lebo už ma tu štvali tie káble, že sú všade. Máme malý počítač, ale káble všade. Divné. Snaď sa dneska máte všetci dobre, lebo ja sa mám akože ani dobre, ani zlé. A ideme na to. Čiže teraz to napojím, neviem čo robím. Dobre. Čiže teraz by som chcel tento kábel potiahnuť takto až tam. A ideme na to. Dobre. Len aby ste tak z diaľky videli, čo robím. Čiže mám tu pásku. Ježiši, čo som sa nechal uniesť. Dobre. Ja zatiaľ kým ju takto dám, tak dúfam, že dáte like a odber. No sa blížime ku 30 odberateľom a dúfam, že ich dáme čo najskôr. Po 30 odberateľov som povedal, že začneme streamovať na hlavný kanál. Tento, Studio Tomáš TV. A fakt sa snažím dosiahnuť a dodržím slovo, že od 30 fakt začnem toto streamovať. Dúfam, že to máme. Hlavné veci, tie najťažšie. Napijeme sa. Dodržujte pitný režim. Teraz toto by sme mohli nejak urobiť. Tak. Dobre. Dúfam, že sa tešíte na leto, lebo ja sa extrémne teším. Ak áno, dajte určite like na toto video. A my pokračujeme v tomto vlogu. Je mi strašne teplo. Neviem, ako to bude na tých live streamoch, ale asi budem streamovať na lokálne. Ja to zvládnem, jasnečka. Možno až na zimu, akože. Tu v štúdiu je extrémne teplo, akože. Dobre, zatiaľ vám ukážem, čo som urobil. Ja som urobil
toto. Jasné, že to ešte trochu zlepším, aby tu nebol tak vidno ten káblík. Mám tu takúto vec, cvočku, neviem, ako to je vidno, toto ešte zlepším. Aj toto. Tuto to je takto nejak spravené, dúfam, že toto aspoň trochu vidíte. Čiže počítač už som si tu dal pekne zapracoval, toto ešte budem musieť vymyslieť. Pozrite, koľko mám ešte vecí. Klávesnica, pekná. Tu mám koľko ešte. Ja zatiaľ, keď to spravím, urobím taký timelapsík. Ja už som to spravil, to bude vlastne takto svietiť. Dúfam, že to je trochu vidno takto. A tu budeme mať také poistky od štúdia, že napríklad klávesnica a všetko tak. Poistky proste. Vlastne, aby ste vedeli, ako to funguje. Ja neviem, napríklad zapnem toto tlačidlo a mikrofón zhasne, vypne, zhasne, vypne. Ja to teraz všetko vypnem, lebo nechcem vyňať elektriku v štúdiu teraz, aj keď toto mám, lebo je tu teraz strašne tma. Tu mám výhľad do štúdia k tomu. No, what? Výhľad vám ukážem. Výhľad asi nevidíte, lebo je tam strašné slnko. Takže to by bol výhľad ako taký, no. Takže je tu extrémne, že teplo. Takže zatiaľ som na cable managemente trošku nejak takto. Dúfam, že to je lepšie ako minule. A teraz môžeme ísť pomaly už aj asi zapájať tie veci, čo tu budem potrebovať. Klávesnica. A myška. Čiže najprv klávesnica. Pekná tomášovská. Super kvalita. Dáme takto nejak. Tuto by som tiež urobil takto. A tú klávesnicu by som dala až takto sem. Sem preč. A už klávesnica funguje. Neviem, prečo tu furt stojí také biele auto. Autonošici. Dobre. Tu by sme mali klávesnicu. Čo je toto? Myš. Myš. Tu. Takto. Tu bude myš. Ježiš, skoro mi spadlo svetlo. No. To sa mi budem musieť trochu presunúť. Klávesnice, čo aj vy ste si dali, čo? Dobre, už fungujeme. Dobre, čiže klávesnicu máme, myšku máme, toto máme, setup ešte nemáme, ešte toto. Dobre, čiže ešte toto svetlo a toto. Dobre, a svetlo môžeme urobiť takto, že toto si vypojím určite, bez toho by som ani svetlo nezobral. Toto si takto zapojím.
Tak. Zatiaľ takto, kým to ešte nebudeme mať nainštalované. Dobre, čiže svetlo by sme mali. Dobre, čiže toto svetlo by sme mali. Áno, svieti priamo na mňa, ok. A už iba toto. Dobre, už iba toto. Dobre, čiže hotovo. A ak sa páčil tento vlog, tak určite daj like a odber a podpor moju tvorbu. A čus!